Serenity pobyt. Čo si myslíš? Čo to je? Čo tam budeš robiť? Aké mega veci ti to prinesie? Serenity pobyt sa založil kvôli tomu, že ma veľmi veľa klientov oslovovalo. Potrebovali karmickú očistu, potrebovali zmeniť energie, potrebovali pritiahnuť do svojho života lásku, upraviť zdravie, otvoriť portál finančnej prosperity. A práve kvôli tomuto sme začali robiť rôzne pobyty, týždňové, víkendové, ale teraz najbližšie bude pobyt, ktorý sa volá Serenity, uvoľnenie, zmena energií. Bude sa konať od 16. do 19. mája. Zažiješ tam základy jógy, zmenu vnútornej energie, karmickú očistu a naštartovanie chudnutia, lebo chudnutie je v závislosti spojené so správnou životosprávou. A ak ty nájdeš potraviny, ktoré ti spustia to tvoje chudnutie, a ver mi, že ich nájdeš, pretože ich našlo kopec žien a aj ja sama som toho svedkom, pretože som schudla 36 kg pred niekoľkými rokmi, keď som s tým začala, a odovzdávam tieto informácie aj mojim klientom. Ak sa chceš pridať, si vítaná alebo si vítaný, muži, ženy, to je úplne jedno. Yoga, energia, spiritualita, výmena energií, karmická očista, toto všetko ťa čaká na pobyte, ktorý bude teraz v máji. Všetky informácie nájdeš tu pod videom, v texte. Prihlás sa. Prihlasovanie je otvorené. Ak ti nebude vyhovovať tento termín, budú aj iné termíny v roku. Len neváhaj dlho, pretože sa to veľmi rýchlo vybucha a potom nie je príležitosť. Budem čakať na teba. Zažiješ s joginkou Kim úplne úžasnú jogu, základy, pokročili, stredne pokročili, je to úplne jedno, je to akreditovaná joginka, ktorá ti bude vedieť odovzdať veľmi veľa, bude ťa vedieť ponapravovať, bude ťa vedieť nastaviť a môžeš dokonca chodiť za ňou potom aj cvičiť, pretože sa cvičí aj v takýchto parkoch alebo v štúdiách. Takže všetky info pod videom. Krásny deň.